Mám tu special video pre môjho najobľúbenejšieho, no nie najobľúbenejšieho, ale najlepšieho odberateľa, ktorého mám. Volá sa Aďo Zbrosky. A dúfam, že toto video ťa naplnilo šťastím, brosky. A GG. Pretože ty si ten Sigma, čo mi dal jeden z prvých odber, pozeráš každé jedno moje video, dávaš mi stále lajky, proste ty si the GOAT. Takže díky. Ďalej. Si proste Sigma. Viem, že vravím sami brainrot, ale to nikoho nevadí, netrápi. Proste it's the best. You are the best. Takže shout out to Aďo from down the street. GG, brosky. Dochádzajú mi nápady, takže poviem len, že si the best assassino cappuccino. Čau.